Ahojte, moje meno je Samira a v dnešnom videu mám pre vás pripravené 3 vety na preklad zo slovenčiny do angličtiny. A aby ste sa mohli otestovať na každú z nich, budete mať 10 sekúnd, čiže vetu budete mať na obrazovke a 10 sekúnd a po každej vete si ešte spolu prejdeme správnu odpoveď. OK, so let's start. Prvá veta, o čo sa zaujímaš? What are you interested in? Máme tu frázu to be interested in something, čiže zaujímať sa o niečo. A teda pracujeme vždy s tým slovesom byť, čiže ja sa zaujímam o módu, by sme povedali I'm interested in fashion. Keby som povedala, že ty sa zaujímaš o záhradkárčenie, čiže pracujeme s tým slovesom byť, čiže I am interested in fashion. Ty sa zaujímaš o záhradkárčenie? You are interested in gardening. A ona sa zaujíma o varenie? She is interested in cooking. Takže takto používame frázu to be interested in something, čiže zaujímať sa o niečo. Poďme na druhú vetu. Dlho som ťa nevidela. I haven't seen you for a long time. Možno vás napadla aj fráza long time no see, čiže keď vidíte niekoho po dlhej dobe a chcete sa s ním zvítať, tak namiesto pozdravu poviete long time no see. Takže toto je fráza, ktorú môžeme použiť, ale tu mi išlo o použitie gramatického času present perfect simple, predprítomného jednoduchého času, ktorý skladáme buď teda have, alebo teda haven't, alebo hasn't v tretej osobe jednotného čísla a potom past participle. Čiže od slovesa see ako vidieť, minulý čas by bol saw a past participle seen. Čiže v týchto vetách, keď hovoríme, že dlho sme niečo nerobili, dlho sme niekoho nevideli, dlho sme niečo nejedli, tak používame tento gramatický čas. Present perfect simple. Aby sme si to ukázali na iných vetách, dlho som nebola v Grécku. Ako by sme povedali túto vetu? I haven't been to Greece for a long time. Čiže máme tu haven't a past participle od be je been. So I haven't been to Greece for a long time. Dlho sme nemali čokoládu, alebo dlho sme nejedli čokoládu. Takže zase nejaká aktivita, čo sme dlho nerobili. We haven't had chocolate for a long time. Or we haven't eaten chocolate for a long time. Povieme, že have, minulý čas had, past participle had. Od eat by to bolo eat, ate, eaten. A keby sme povedali, že ona mi dlho nezavolala. Zavolať je call, so she hasn't called me for a long time. Call máme regular verb, that's a regular verb, máme to pravidelné sloveso, čiže minulý čas a past participle, teda minulé príčastie je rovnaké called. So she hasn't called me for a long time. Takže takto, toto je jedno z využití tohto gramatického času. Pamätajte si, že najlepšie sa naučíte gramatické časy, teda ako ich používať na situáciách. Takže toto je jedna zo situácií, keď hovoríte, dlho som niekde nebola. I haven't been there for a long time. Niečo som dlho nejedla. I haven't eaten it for a long time. Dlho som ťa nevidela. I haven't seen you for a long time. Tak v týchto situáciách používajte gramatický čas present perfect simple. A posledná veta, who came? Kto prišiel? Študenti sa učia, že tvoríme vety pomocou pomocných sloviec, ako napríklad did, áno, máme tu teraz minulý čas, preopakujeme si trochu minulý čas, past simple. A
Niektorí študenti by túto vetu preložili ako who did come, lebo viete, že did je pomocné sloveso v minulom čase a používame ho pri tvorbe otázok. Ale ak sa pýtame na podmet, čiže kto, nevieme osobu, ktorá prišla, čiže kto prišiel, tak tuto dávame priamy slovosled, čiže who came, kto prišiel. Ale ak sa pýtam konkrétnej osoby, že prečo si ty prišla neskoro, že ty, vieme, že tam dáme ty. Why did you come late? Prečo si prišla neskoro? Lebo tam vtedy máme did, potom osobu, did you a sloveso v základnom tvare. Why did you come late? Ale ak sa nemáme na akú osobu pýtať, že who did come, tam nám chýba tá osoba medzi did a come. Čiže v tomto prípade robíme priamo ten slovosled. Who came? Ale o koľkej si prišla? What time did you come? Prečo si prišla neskoro? Why did you come late? Takže poďme si to ešte ukázať na týchto dvoch vetách. Ako by ste sa spýtali, kto napiekol tento koláč? A napiekla si ho ty? Takže nevieme, kto, zaujíma nás, kto je tá osoba. Who baked this cake? Áno, lebo potom by sme povedali, že I baked this cake. Čiže I, to je ten podmet, to je ten kto na koho sa pýtame. So who baked this cake? Ale keď už konkrétne sa pýtame, did you bake it? Ty si ho piekla? Did she bake it? Ona ho piekla? Did they bake it? Oni ho piekli? Tak už tam máme did, osobu a sloveso. Ale ak nevieme kto, tak who baked this cake? A ešte jeden príklad si dajme, vidíte, že je niečo rozbitá váza, sklo. Chcete vedieť, kto to rozbil? Who, ako sa spýtate? Who broke it? Ale rozbil sa to ty? Rozbili to tvoje deti? Did you break it? Did your kids break it? Takže takto sa pýtame otázky, tvoríme otázky, ak nevieme kto, tak vtedy tvoríme robte priamy slovosled. Who broke it? Takže v dnešnom videu sme sa pozreli na 3 vety, mali ste šancu otestovať sa. A prvá z nich bola teda, o čo sa zaujímaš, a naučili sme sa, že zaujímať sa o niečo používame alebo prekladáme ako to be interested in something. Čiže zaujímať sa o niečo a pracujeme len s tým slovesom I'm interested in, you're interested in, she's interested in a doplníme tam, o čo sa zaujímame. Potom sme si povedali, že ak hovoríme, že sme dlho niečo nerobili, používame present perfect simple. I haven't eaten chocolate for a long time. I haven't been there for a long time. A poslednú vec, ktorú sme si hovorili, ako tvoriť otázky a kedy nedávať pomocné slovesá do otázok. A prešli sme si to vlastne v minulom čase pri past simple. Čiže keď sa spýtame, kto napiekol, alebo kto to varil, who cooked it? Ale navarila si to ty? Did you cook it? Takže to je na dnes všetko. Viac mojich anglických videí nájdete na mojom YouTube samira.speaku.sk, na našom webe www.speaku.sk a moje online kurzy nájdete na skillmea.sk. Zatiaľ tam mám 4 kurzy, 2 sú zamerané na phrasal verbs, konkrétne na témy relationships, teda vzťahy, a druhý je zameraný na feelings and emotions, teda pocity a emócie, ako ich vyjadriť cez phrasal verbs, pomocou phrasal verbs, frázových slovies. A potom tam mám kurz false friends. False friends, to je vlastne slovíčka, ktoré znejú alebo vyzerajú podobne v angličtine. Vyzerajú podobne ako slovenské slovíčka, napríklad slovo šéf, čo si ľudia myslia, že je šéf, ale v skutočnosti je to šéf-kuchár, je to kuchár a v angličtine je šéf, boss. A potom tam máme ešte kurz na gramatiku, ktorý je taký dlhší, teda má niečo cez 2 hodiny a porovnávame tam a učíme sa rozdiel medzi present simple, prítomným jednoduchým, present continuous, prítomným priebehovým a present perfect continuous, predprítomným priebehovým. Čiže rozdiel medzi I do, I'm doing and I have been doing. Takže pokiaľ už členstvo na Skillmea máte, môžete si ma tam dohľadať ako Samira Ghanemová. A pokiaľ ešte nie, môžete si pozrieť Skillmeu, prípadne link konkrétne len na moje videá vám nechám
tuto pod videom. A to je teda z mojej strany všetko. Thank you so much for watching and have a great day.